OK, guys. Všetko ma bolí. Si robíš prdel. To je náš byt. Proste sme to jednoducho takto farbili. Takže I'm gonna be very emotional, pretože... Vy si neviete predstaviť, aký bol dnešok náročný. Mňa seklo. Až to bude z toho sťahovania. Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom vlogu. Stalo sa veľmi veľa vecí. My sme niesli tak ťažké veci. My sme boli tak šialene unavení. Mali sme z tých vecí normálne veľkú hlavu. A bum, ja som to predsa len všetko točila. A taktiež vec, o ktorej sa veľmi nerozpráva, je depresia zo sťahovania. Keď som sledovala u youtuberov vlogy, kde sa sťahujú do nového bytu, tak som sa divila, že prečo tie vlogy majú iba 2 diely napríklad. Ja už im úplne rozumiem. Depka zo sťahovania by sa mala nejako skúmať. V tomto vlogu sme stavali ďalší nový nábytok. A dokonca nejaký nábytok sa nám aj zničil. Proste nám TV komoda spadla zo steny. Taktiež ľudia by som vám chcela povedať, že na clarisa.sk zariadila som vám zľavičky na vybrané kúsky 50%. Crazy. A je tam aj moja nová kolekcia merču, takže určite sa na to nezabudnite mrknúť. Zľava bude trvať iba pár dní. Takže určite sa tam mrknite a my ideme na video. Guys, neuveríte, dneska je ten najdôležitejší deň D. A ja som to dostala, ale budem sa snažiť ignorovať ten fakt. Všetko ma bolí, ale nevadí, dnes to budem musieť nejako prekonať. Som si myslela, že to bude viac pohodlnejšie. Dnes je ten najdôležitejší deň D. Budeme prenášať všetkým veľký nábytok, ako napríklad tam tá komoda pod telkou, alebo napríklad tento stôl. Ten darujem kamarátovi, ktorý tu dneska nám príde pomáhať s týmto všetkým. Rozhodli sme sa, že taká účková komoda, ktorú mám z IKEA, ktorú som mala tam v spálni, takže to pôjdeme skúsiť ako vrátiť do IKEA. Má takú možnosť dať druhý život nábytku a chceme to tam dať, pretože my fakt si nevieme predstaviť, kde by sme tú účkovú komodu dali. Každopádne mi aj vypadali myhalnice v noci, hej, takže si ich znova budem musieť nalapiť. A idem ešte pobaliť veci, ktoré som ešte zabudla pobaliť, pretože som včera bola už šialene unavená. Napríklad tieto LPčka a napríklad aj tieto veci z komody, ale to bude rýchlovka, pretože to nahádžem proste do krabice. Riady, príbory, proste taniere, hrnce, to si necháme na inokedy. Ale dnes fakt pôjdu iba tie najdôležitejšie veci. Minule som si kúpila na Vintage od jednej typky produkty, čiže Juicy Couture set. A ona mi k tomu dala takto labubu. Ja neviem, že či je legit alebo nie, vyzerá to asi tak, že hej. Ale normálne to je šialené, jak tí labubáci proste už vôbec nie sú trendy. Na Vintage ich nájdete proste za pár korún, že sa predávajú, to si už nikto nekúpi. Takže tak, ideme sa nájsť s Mateom, Matej ešte spinka. Dobre, idem sa nejako nastajlovať, lebo vyzerám hrozne. Z pochopiteľných dôvodov. Shelly inak celú noc vystrajala. Strašne kvičala v noci, neviem čo sa to stalo. Asi sa nás veľmi namotala, pretože viete, ona není môj psík, ja ju proste strážim kamarátke. A potom keď ju proste skereším, no tak je tiško, hej, ako v pohode, ale mňa mrzí, že ten fakt, že musím prísť, hej. Takže asi ju takto treba vycvičiť. Ona to tuší, je celý čas taká zahambená. Musíme nastaviť hranice. Jeden pán z Marketplaceu mal o túto posteľ záujem, takže dneska si pre ňu príde. Papa, posteľ. A museli sme dať ešte dole zo steny tieto moje zvukové panely. Oni neboli súčasťou bytu, ja som si ich tam sama priniesla, ale neuveriteľne ladili do tohto bytu. Takto vyzeral ten byt, všade sú krabice a trošku som bola precitliveľa, prišlo mi trošku ľúto. I'm very emotional. Tieto panely neboli súčasťou tohto bytu, ale to boli moje panely, lebo som veľmi chcela panely, takže to si bereme sebou do nového bytu. A takto vyzerá spálňa. Všetko prázdne. Idem sa posledný krát nalíčiť na tomto kozmetickom stolíku. A všimla som si, že ako striham toto video, tak taký je momentálny počet odberateľov. Tak čo, zvládneme 500 000 do konca prázdnin? Hey guys, pozrime sa, aká je prázdna spálňa. Už sa tu začína fakt, že ozývať. A cez to, že mi je strašne zlé, tak idem si dokončiť make-up, dám si len púder a idem sa pustiť do ďalšieho triedenia. Akože ja mám veľmi veľa vecí už v krabiciach, čo je super. Matej vravel, že nevie, že či táto krabica sa zmestí takto do výťahu, ale tak budeme dúfať v to, že nejakým spôsobom sa to bude dať. Shelly, ty sa chceš na silu ukázať na kameru, to je vidieť. No a potom, hej, tak toto tu vyzerá. Panely sú rozvrtané, teda vyvrtané, joj, už neviem ani rozprávať. Matej takto teraz rozoberá stôl. Táto štolička pôjde na zberný dvor, ktorý musíme nájsť, a teraz ja potrebujem dať všetky tieto veci preč z komody. Aj napríklad toto, hej, to už som asi vravela, opakujem sa dokola, ale už teraz idem na to. To je naša milovaná dodávka, ktorú sme mali. Museli sme tam poriadne naskladať tie veci a bolo to vážne ťažké, ale potom sme išli do IKEA. Podarilo sa nám vrátiť všetky veci, čo sme chceli, a máme novú madrac. My sme prišli nakupovať do IKEA, no. Čo? Mango. A Matej si vzal do nového bytu pár kusov oblečenia, aby furt nechodil v tom istom. OK guys, toto je náš byt
teraz. Je to niečo neuveriteľné. Ani si neviete predstaviť, aký bol dnešok náročný. Matej môže hovoriť, ja som bola žena, takže som ako nemusela toľko nosiť veľa vecí. Ale Matej a náš kamarát David, big up. Áno, poniesli ste toho veľa. Sme dneska kúpili matrac, že už sme sa rozhodli, že budeme tu prvú noc takto spať, keď už máme matrac a vzali sme aj nejaké obliečky a nejaké periny a tak, takže už tu budeme spať. A od teraz tu budeme tráviť čas stále, lebo už sme si vzali aj nejaké potraviny. A chceš niečo k tomu dodať, že si tak... Jo, zapomněl jsem si zase pantofle. Ach jo. To je možné, lebo ja som si ich tu priniesla hneď prvý deň, som vedela, že to vždy zabudnem. Ani pro tvoji mámu nemáme pantofle. Ona si bere svoje. Bro, tak ať vezme taky. Jenom jsem chtěl dodat k té matraci. Jak je možný, že má 40 kg? Lebo je špeciálna. Predali sme nábytok v Ikei a podarilo sa nám to. Dostali sme za to viac prachov, než sme očakávali a využili sme to na perfektnú zľavu na tú madrac, hej, takže 3000 korún zľavu dokopy. 2100. 2100. No a celkom fajn, akože ešte som dostala zľavičku kvôli tomu, že sme jedli v Ikei, takže oni vždycky k jedlu dávali ako keby takú, že máte 300 korún slevu a my, omega to využijeme mega na tú madrac. A viete čo je super, že tú madrac sme kúpili čisto z toho, čo som predala na Facebook Marketplace. Milujem túto recykláciu. Idem vám inak ukázať pračku. My tu máme pračku. A pozrime sa, hej. Aha, aká fešanda. Sušičku sa nám dneska nepodarilo preniesť. Nemáme tu takto ešte jej sestru. Banger! O moja bože, ale som šialene rada, že tu budeme prvú noc, to bude sranda. A dnes zistíme, že tu vládnu duchovia. Matrac je brutálne ťažká, čo ti dávaš? 41 kg. Ale nie, to je 45,9, to je 46. 41. Ja viem, ale na stránkach písala 46. Ja sa bojím, že to vystrelí úplne. Vystřelí, no. Wow, to je obrovské. To sa nafokuje. To bude perfekt. To nie. No, to je dobré. Zlato, ešte tu nemám vyzliť, počkaj. To je perfektné, čo ti dáva. A má v sebe nejaké pružiny, ale... Sa bojím, že to vystrelí do môjho zadu. No určite. Nekosne, táto posteľ je konečne náš dream. Ja som u mňa v byte mala strašne malú posteľ. A teraz je toto 180-ková posteľ. Sa cítim jak rodičia, mali vždycky oddelenú ložnici, chápeš? To má taký feeling úplne. Tak barák. Co mi přijde škoda třeba, co bych ještě udělal já, kdybych to stavěl? Že když máš takové dvojitý sklo tady, že jedno tohle sklo by se třeba dalo posunout a to druhý by bylo jenom do půl jako zábradlí. Ja viem, ale tak je to zbytočné a je to nebezpečné as fakt. Je to úplně stejně nebezpečný jako schody. A dvojsklo je to asi kvôli akustike, no. Nechce sa mi fakt veriť, že to máme a to pochopíme až teraz, keď tu actually prespíme jednu noc. Lebo my sme tu vždycky chodili jak na návštevu, hej. A dneska normálne aj tu bude sprcha. Matej, go, Harry, go! To je malo vidíci všude. Je to hrozné teraz, fuj. A teraz si predstav, že by sme mali ešte umývať, že šatník. Dobre, že sme to urobili už tieto blbosti. Ja, šatník, no pozrite sa, moje oblečenie. My tu už actually bývame. No, aha, nočný stolík jak vyšitý. Uvidíme, ako vysoko budeme mať postavenú tú posteľ. Objednali sme celkom nízku posteľ, ale treba urobiť custom asi nočné stolíky. Tu musíme mať také, že proste tyč jedine a až tak nejaký tanier. Lebo chápeš, že by sa to zmestilo do toho priestoru. Chápeš to? Jo. Dobre, guys, už ležíme. Hej, už spíme. Normálne, my sme o 12:00 v noci. Teraz je 12:30. O 12:00 sme museli ísť do bytu, lebo sme si uvedomili, že sme zabudli neuveriteľne veľa vecí. Šla som autom, teraz v noci právo a nádherná, takže som si aspoň tu jazdu autom užila. No a idem najať. Ani som sa nestihla osprchovať, ani nič, ale to urobím zajtra ráno. A budíček o 6:30, pretože tu príde moja mamka. Takže budem mať 5 hodín spánku. Prišla mamka a máme krásne prvé raňajôčky. Toto mamka ešte priniesla. Wow, ale inak strašne dobre som sa vyspala, ale málo. Ale inak veľmi dobre tu je a wow, strašne sa teším. Not gonna lie, ja som bola nadšená z toho, že mamka varí raňajky. Not gonna lie, furt sme dookola robili to, že sme takto zaparkovali autom, otvorili kufor a fakt dookola brali veci. Rôzne veci, proste všetko sme tam hádzali. Dokonca sme urobili aj to, že sme riady ešte vyumývali v tomto byte, dali ich do myčky. Pretože samozrejme nebudem nosiť špinavé riady do krásneho vyumývaného nového bytu. Tak toto vyzeralo všetko po prinesení v tomto novom byte. A poviem pravdu, normálne teraz, keď sa na tieto staré zábery, už pre mňa teraz staré zábery pozerám, normálne je mi z toho zle. Fakt to bol veľmi veľký pain a potom to ešte všetko vytriediť, veľmi nepríjemné.
príjemné, ale museli sme to takto urobiť. A mali sme takto aj svoju prvú večeru. Prvá večera v tomto bytíku varená v tomto byte. Ako ti to chutí, Zlato? Bože. Mamka mi ide ukázať, ako správne umývať okná a povedala mi, že najlepší prostriedok na umývanie okien je klasická jar. Teplú vodu, ale neviem, či bude vyšlo dobře. A tej dáva dole detské poistky, čo sú nám. Simply aj takýmto spôsobom sa dajú umývať veľké okná, jednoducho vezmete mop a normálne to potom takto dáte stierkou dole. Čo som actually nečakala, že normálne dopravný prostriedok, čistiaci prostriedok ako jar bude fakt veľmi šikovná na... Počkaj, šikovný či šikovná? Proste je to dobré na umývanie okien, jo? A bola som prekvapená. A potom sme s Matejom boli také duo. On si vzal proste tú stierku a umýval potom okraje rôzne od tej vody. A ja som proste vzala ten mop a máchala s ním po celom okne. A úprimne bola to veľká sranda, potom sme hneď vyumývali všade okná, takže užila som si to a konečne máme čisté okná. Vidíme na tú našu krásnu prírodu. Tak tu páli slnko, že ja sa tu extra potím. Perfect. Môžeš zavrieť. Umývame okná na terase, aby som mala nádherné štúdio. Je tam more nejaké fľaky. Krasota. Guys, osudový deň. Vyhadzujeme túto stoličku. Legendárna stolička. Pamätám si, ako sme túto stoličku stavili na video. To bola vlastne moja prvá spolupráca ever. A učíme sa s ňou, ale mám novú konečne. Táto bola tak už ošarpaná, je strašná. A dobre si to myslel, že máš takto na tom odpad. Ideme to všetko vyniesť. Si robíš prdel. Stolička moja, učím sa s tebou. Pozrite sa, napríklad chladnička, hej, ktorú som tak hejtovala. Pozrite sa, akú nádhernú chladničku odovzdávam ja. Je krásna, čistá, vyzerá to tu nádherne, vonia tu nádherne. Ešte to musíme povysávať a všetko toto odnes preč. Po 5 hodinách chodenia hore-dole konečne takto prázdne vyzeral byt. Dokonca sme ho aj takto vyumývali, takže je krásne čistý. A potom sme prišli do našeho nového bytu a snažili sme sa dať všade preč tieto srajdy, ktoré išli veľmi ťažko preč. Bola to celkom challenge, ale našťastie to potom šlo celkom dole. Poďme odlepiť moje nové tetovanie, ktoré vyzerá zalepené takto. Už je na čase ho odlepiť. To je úplne rozleptané. Oj. Konečne, to vyzerá k svetu a môžem to takto krásne nosiť. Potrebujem si to vyčistiť. Jej, to je srdiečko. Ale to ešte treba mastiť, aby sa to vpilo do kože. Prenášame sušičku. Dneska sme našli v Lidli vozík. To je veľká záchrana. Škoda, že sme ho nemali celé sťahovanie. Prosím vás pekne, ja som vám veľmi veľakrát vo videu spomínala, že chcem určite prefarbiť tie moje otrasné zelené police, ktoré môjmu vibu absolútne nesedia. Takto som vám akurát natočila, ako sa vyrába moja custom farba. Vyslovene som si zo vzorkovníka vybrala odtieň farby, aký chcem. A musím povedať, že toho absolútne neľutujem. Chcem vám aj takto vo videu ukázať, že nemusíte si vždycky kupovať nutne nový nábytok, ale stačí ho len takto omaľovať. Je to vážne simple. Niečo také som robila po prvýkrát v živote a ešte, že pri nás bola mamka, pretože ona už takto omaľovávala veľmi veľakrát nábytok, takže ja vám poviem, ako sme to urobili. Jednoducho sme boli proste v obi a zažiadali sme tam pánov o to, že či by mi nenamiešali farbu vyslovene na drevo. A jednoducho niektoré police sme vybrali a niektoré police vybrať nešli, takže sme ich potom museli oblepiť. Kúpili sme si k tomu aj takýto valček a vlastne takú myštičku, aby sme si tam vedeli dať aj farbu. Proste sme to jednoducho takto farbili. A urobili sme 2 nátery. Táto konkrétna farba mala veľmi veľkú výhodu a to tú, že veľmi rýchlo schlá, čo znamená, že to vyschlo možno tak za pol hodinku alebo 45 minút. My sme potom išli do kaviarne, takže potom večer som vám takto natočila záber s bleskom, ako som proste maľovala spodok. Toto je druhý náter. Neviem, aký je záber, lebo mám tento telefón položený. Máme tu dole, aby som mala blesk, ale actually strašne ma to baví. Najprv začínam tým, že natieram takto okraje a potom normálne to celé prejdem valčekom. Aha, teraz to potrebuje vyschnúť a vyzerá to úplne roztomilo. Nemôžem sa dočkať, kým to dokončím. A vyzerá to na 100% o mnoho lepšie, než tá zelená, čo tu bola. Samozrejme na kraje, aby to tam bolo čo najviac opatrne proste namaľované na tých krajoch, lebo tam sa blbo ide s takýmto veľkým valčekom. Tak tam som vyslovene použila štetec, normálne maliarsky. A potom som použila môj úplne tenulinký make-up štetec, hej, proste normálny štetec, s ktorým som si robila očné tiene. Tak ten som obetovala. A musím povedať, že to dopadlo nádherne a neľutujem toho. A je to veľmi pekné, pretože mám pocit, že som do toho vložila svoju dušu a o to viac si tento nábytok budem vážiť a mám z toho radosť, fakt tá izba vyzerá veľmi dobre. Matej, ukáž tú starú hnusnú batériu, ktorá nám vypadala. No fuj! Máme novú batériu, pozrime sa. Dá sa s ňou takto manévrovať. OK guys, tak práve sme na ceste do môjho starého bytíku, do bytíku, kde som žila 2 roky a prežila moje posledné študentské roky a wow, akože I'm gonna be very emotional, pretože akože hej, ja som rada, že ideme do niečoho nového, že sme spolu s Matejom. Ten byt vyzerá perfektne, niekto si môže vraviť, že halo, prečo si smutná? Ja som strašne emotional vždycky, keď odchádzam z nejakého prostredia, kde strašne dlho žijem. Pamätám si, že aj ten prvý bytík, ako som odchádzala, kde som bola 3 roky. Ja som bola v tom byte vtedy, keď som
najviac dospievala a kedy som najviac poznávala Prahu, tak jasne, že sa ma to dotkne. Taktiež teraz odchádzam a proste žila som 5. 6. ročník, čo boli moje posledné roky na škole a reálne tam v tom byte som spoznala samu seba. Hej, bol tam Elvis a veľmi veľké množstvo spomienok, veľa emócií sa premietlo v tom byte, chápete? Ja nad tým takto premýšľam, hej. Vy chlapi to máte inak, I know, ale tyjo, teraz keď tam prídem a uvidím tam ten prefarbený byt na bielo, lebo som ho musela dať omaľovať, to je povinnosť, keď odovzdáte byt, aspoň ja to tak mám v zmluve. Zajtra máme predávanie bytu, ale chcela som ho ešte skontrolovať a keď tak ešte trošku vyumývať od farby. Mám jar a aj proste vedro a smetačík proste v kufri. No, akože, hej, musím povedať, my máme perfektnú lokalitu, my teraz bývame proste 14 minút autom od Staromestského námestia. Reálne, akože my nemáme takú zmenu lokality, že my sme v podstate blízko tak, jak sme bývali proste. Ja som bývala práve v takých novostavbách, kde práve vedľa bola kaviarnička a potom tam boli aj Vietnamci dvaja vedľa seba. Hej, že bolo tam taká, že komunita, hej, tam býva aj pár influencerov. Teraz sme trošku inde, nie je to úplne, že inde, jak ľudia robili konšpiračné teórie, že bývame na kraji Prahy. Houby, hej. Takže tak aj tak mi to veľmi bude chýbať. Už viem, akí nájomci tam budú tam ľudia zo zahraničia, čo chcú poznať Prahu. Budú tam mať psíka, nejakého korgiho či čo. Majiteľ zakazoval mať akékoľvek zviera a musela som ho extrémne presviečať na Elvisa, ale teraz to nie je problém. Ale je pravda, že v tých novostavbách fakt každý mal psa, hej. To je tak, sme na ceste, už tam budeme za minútu. Oh my god, ľudia, spoznávate toto miesto? Aké tu ozvena. Tento uhol kamery bol veľmi často užívaný v mojich videách. Možno vám to príde iné, pretože som tu mala ešte sušičku. Teraz je tu iba pračka, sušičku som si so sebou vzala. Joj, to je ozvena, čo ti dá? Well. I'm gonna cry. Ja by som si najradšej tento byt nechala. Som tak hrozne, keď je tu ozvená. Mňa najviac dojíma na tom to, že tam bol proste Elvisko a že tu so mnou fungoval každý deň. A či by som si tento byt odkúpila a nechala by som ho. A zase vravím, že na čo? Však posledné mesiace som bola naštvaná na to, že aký je malý a že už sa chcem čo najskôr presťahovať. Môže to bývať už ktokoľvek, ale navždy to bude Clarissa byt. Navždy! Je mi to ľúto. Tak strašne dobrý byt to bol. Lenže malý. Nájom ma veľmi štval, pretože sa veľmi navyšoval. Zatiaľ som tu neuveriteľne vysoký nájom, keď som to povedala ľuďom osobne, no tak sa chytali za hlavy. Ale proste novostavby. Guys, prosím vás, tu ma ospravedlňujte, som stále v pyžame a vyzerám ako najväčší gáčo, ale prišla nám nová posteľ. A tá posteľ bol najväčší fail ever, pretože bola veľmi veľká. Nepriplatili sme si za to, aby nám ju mohli vyniesť hore. A tá posteľ bola neuveriteľne ťažká, takže dosť nám to dalo zabrať s Mateom. Fakt som prekvapená, že sme to len my dva zvládli vyniesť, ale vyzerá pekne, vyzerá trošku lowkey ako nejaká posteľ z Pinterestu. Čaute ľudia, vítam vás v úplne random deň. Dopijam svoju maču, ktorú som si urobila ráno. Minule sme kúpili takéto nádoby na cestoviny, tak ich takto suším na slniečku. A je tu veľmi veľa vecí, čo by som vám mohla v tomto byte ukázať, pretože sú tu nejaké novinky. Ľudia, čo ma sledovali na TikToku, tak sa len pozrite, čo mám. Túto kabelku som hľadala tak dlho a našli sme ju nakoniec v Českých Budějoviciach. Išli sme tam kvôli tomu, že sme tam boli navštíviť decka na 4Camps. Bola tam. A strašne sa mi páči, že mám túto farbičku, lebo vyzerá ako nejaká strawberry matcha latte proste. Toto je niečo, čo chlapi nikdy nepochopia. Ani ja som to dlhú dobu nechápala, že jak baba môže mať proste radosť z nejakej kabelky, ale to je proste ikonické a to proste milujem. Ale čo musím urobiť je to, že musím veľmi veľa kabeliek, čo mám predať. Určite, jednoznačne. A ďalšiu vec, čo som vám nepovedala, že som si dala takéto funky nechty a nemám vôbec nalepené myhalnice ani nič. Troši lilinku sa mi zhoršila pleť. Ale ja som tu teraz v byte sama a chcem tu niečo porobiť v tomto byte. Teraz som fakt asi 2 týždne nekamerovala nič. Ono sa v skutočnosti dosť veľa toho nezmenilo, hej. Ja teraz na inšpiráciu, aby som bola produktívna, pozerám od tejto youtuberky jej moving in vlogy. Vlastne od nej som sa aj trošku akože inšpirovala, že vôbec môžem točiť takúto sériu vlogov a musím sa tiež namotivovať na to, aby som niečo išla také robiť, viete, triediť oblečenie a upratovať. Pár ľudí mi písalo, že majú kvôli mne takú motiváciu, že omega, idem si vyupratovať celý byt a idem vyumývať celú kuchynskú linku, všetko. Som veľmi rada, že vás motivujem. Takže chcem, aby sme sa takto vzájomne motivovali a ja sa musím nejako namotivovať, ale som veľmi rada, pokiaľ to má na vás dobrý vplyv. Sa cítim ako taká maminka. Dobre, idem doraňajkovať, lebo ja som ešte ani nemala svoje kafičko. Áno, ja si dávam niekedy maču a kafe ráno. To je úplne najlepší nakopávak pre mňa. A ono nie je úplne že ráno. Ono je 11:38. Takže už by som si mala trošku pohnúť. Ľudia, čo ma veľmi dobre poznajú, no tak vedia, že ja milujem platne. Tu mám Michael Jackson kalendár. Táto celá stena chcem, aby bola plná LPček. Ja som vždycky mala taký, že biely byt, hej, clean byt a aby tam nič veľa toho nebolo. Teraz sa veľmi vyžívam v tom, aby náš bytik mal nejaký ten
charakter. Dobre, už idem do nenajkovať, lebo už ja nezavriem ústa. Konečne sa mi splnil sen a idem takto krásne cestovinky dať do takýchto rôznych nádob. Zistila som, že mám ako keby cestoviny aj od rôznych značiek a nechcem to nejako kombinovať. Iné cestovinky nechám takto osobitne a budem vedieť, že ich musím doničiť a potom tieto krásne budem mať prichystané. Určite si ich kúpim viac. Pozrite sa, ako blbo, hej, som tu mala poukladané tieto veci. Ja chcem, aby to bolo poukladané. OK, tak to je veľa. To je veľmi veľa. No toto, koľkokrát mi spadla kamera za tieto vlogy. Mám chuť si takto cestoviny nechať ako dekoráciu na kuchynskej linke. OK guys, tak poďme si to vlastne ukázať, ako to tu vyzerá, hej. Tam dolné poschodie, hej, tam je binec. Tamto oblečenie tam mi treba poskladať. Jesus, tu je len takto moja podprsenka, hej, oh. A jednoducho, bola by som rada, ak by som sa tejto krabice dneska zbavila, pretože keď prídete sem, tu sa na vás usmieva táto nádherná posteľ, ktorá je už konečne nainštalovaná. Takto teraz vyzerá kúpeľňa. Kúpeľňa má za sebou deep clean a kúpili sme tu aj nejaké takéto úložné priestory, tu ešte voda z toho umývania. Potom sme kúpili takýto cute roztomilý kôš na prádlo, takže idem rovno z tej miestnosti všetko tam nahádzať a dám to aj prať. A potom tu mám takýto úložný košíček a rôzne veci, hej. Tu mám kozmetický stolík, dali sme preč to obrovitánske zrkadlo, čo je super, lebo bolo fakt obrovitánske a také gíčové, takže normálne dokúpim nejaké iné zrkadlo k tomu, ani nie také veľké, ale proste nejaké pekné, len musíme vyriešiť nejak tieto skrutky. Každopádne tu je tiež veľmi veľa úložných priestorov, však to všetko poznáte z bytúru. Čo ja idem teraz urobiť je to, že idem proste sa postarať o túto kúpeľňu a idem hlavne túto krabicu, čo je na chodbe, vyprázdniť, pretože tu je väčšina tých vecí. Vidíte, tu sú rôzne make-up škece, potom natačky na vlasy, hej, rôzne proste blbosti. Potom by sme sa mohli pozrieť aj na túto miestnosť, lebo aha, pozrite sa, ako to vyzerá. Už som tu nejako ukladala tieto veci, áno, že aha, pozrite sa, tu je Elvisko. Nájdete ho na clarisa.sk. Aj moju novú kolekciu merču. Teraz ju mám v pračke, takže ju nemôžem mať na sebe. Priorita je to, aby sme vyprázdnili Mateové štúdio. Ja vám idem prosím vás pekne ukázať, ako to tam vyzerá, hej. To je katastrofén. Ja som vôbec nepovedala, že prečo musíme túto izbu vypratať, no kvôli tomu, že za pár dní má prísť IKEA s nábytkom. Takže táto miestnosť by mala byť úplne že prázdna. Ideálne. Tieto krabice sme kúpili len tak s tým, že sme si mysleli, že je to iba jedna krabica, pretože sme ju brali takto. Ale prekvapilo nás, že je tam aj táto druhá, čo znamená, že úplne sa mi to hodí na nejaké úložné priestory tu, hej, že tu by som mala niečo odložené, alebo že by som to proste mala vyslovene menšiu krabičku takto na kraji stolika. A zase mi príde, že to zaberá veľmi veľa miesta. Ja tu chcem mať priestor na líčenie sa, takže blbosť. Každopádne aj toto vymýšľam, že čo by tu mohlo byť. Tu máme takto prvú krabicu veci, čo idem roztriediť sem do tejto krabice. Tam môžem dať takéto veci, že napríklad tieto balea tonery, no tak to občas používam Matej, keď má veľmi vysúšenú pleť. Napríklad aj takéto, že suché šampóny, to by som teoreticky mohla dať aj dole, ale jeden suchý šampón už dole je. Tu je ďalšia nejaká vec na vlasy. O môj bože. Kámo, tento hreben zacenzurujem, to je niečo tak nechutné. Ja premýšľam, že teraz to vyhodím. Toto je humus. Radšej dám milióny eur za nové hrebene, ale to je katastrofa. Tu mám také svoje veci, že inhalátor, hej, to si radšej uložím sem. Také, že náhradné zubné pasty. To je super, že takéto náhradné veci sme práve uvažovali, že by boli tu. To uložím sem. Mne to spadlo, bože môj, som sa z***ala. Toto vyhodím, toto je čo, sakra? Pozrite sa, aký prístroj by som krásne chcela mať uložené. Hej, toto. Takto to zapnete a takto vám to má masírovať pleť, hej. A toto by som chcela mať normálne pekne niekde uložené. Je to trošku také rozleptané, špinavé. To bola vždycky moja ako keby taká krabička na skincare. Takže toto je moje. Tu máme zubné kefky a potom tu sú Matejové veci a moje veci prípadne, ktoré občas akože používam. A idem ešte roztriediť toto, pretože mám tu rôzne séra, ktoré by trebalo vypoužívať, dokončiť, takže premýšľam, že tiež by som to tam nejako vložila. Každopádne tam tie závesy modré vzadu. Už sme zisťovali nejako, že či by sa tá farba nedala vymeniť, pretože my sme radi, že tam nejaký úložný priestor je. Ale čo sa týka tej farby, tá modrá je úplne že out of nowhere. A určite by sme radšej preferovali nejakú bielu alebo béžovú svetlú farbu, nie modrú, hej. Ja chcem, aby táto kúpeľňa bola trošku taká fancy. Ja viem, že tu budú také veci, že čistiace prostriedky a blbosti, ale keďže tu mám aj kozmetický stolček a tu mám takto možno točím make-upiky a blbosti, tak by sa hodilo, ak by toto bolo fakt, že pekne béžové. Neviem, mám dosť dobrý drtol, to mám takto po celé video, mi chcete povedať, hej. Aha, pomoc. Ja si myslím, že už sa dosť zdokonaľuje táto kúpeľňa len takýmito detailami, ako napríklad takýto kôž na prádlo, ktorý je úplne roztomilý. A potom som to všetko jednoducho roztriedila a všetko si konečne našlo svoje miesto.
práve s týmto vysávačom, keďže má takéto svetlo, tak vysávam schody a ty vole, tu už je already toľko veľa pavučiny. A to som relatívne nedávno ešte vysávala, hej. Aj umývala schody. No nie je toto humus. OK, tu je ten milovaný huňatý koberček, je. Dobré ránko! Ľudia, máme tu another day, another shit, nie shit, dnešok bude fakt dobrý. Ja som sa dneska tak na houby vyspala, to nie je možné, ja sa posledné dní absolútne neviem krásne, že vyspať. Tá spálňa je perfektná, tá posteľ je úžasná a problém je ten, že ja chcem vstať o 8, ale vstanem o 3/4 na 9 alebo o 8:30 s tým, že sa musím vyťahovať z tej postele. Teraz je 11:23 a doraňajkovala som. Ale nie, dala som si také, že pomalú kávu a pozerala som videá na YouTube tak, aby som sa motivovala, ale aj tak mi to veľmi nepomáha. Inak teraz tu pôsobím energicky, že? Ja vždycky, keď zapnem kameru, tak som úplne, že ja všetko musím točiť. Ja to mám figurnuté out, že ja keď mám depky, alebo keď proste sa cítim blbo, musím zapnúť kameru. Dobre, ok, už mám energy. Nie, akože fakt. Ja točím na YouTube od 10 rokov, alebo od 9 rokov som začala natáčať na z gumičiek. To by sme si na to actually mohli niekedy zareagovať. Stalo sa to, že nám včera prišli nejaké veci, a jak to rozprávam? Prišli nám nejaké veci, objednali sme zo Sinsei akože podložky na stôl a tieto veci, ale nemám prací prášok. Hej, došiel proste. Treba ísť na nákup. A normálne som už to zasvinila od kamery. No milujem, kámo, tá kamera. Dobre, pôvod, prečo to vždy padá. Takto mám od kamery prisávku, hej, vidíte to tu dole, za čo to držím. To má byť prisávka, ktorá mi neustále padá, aj keď to mám pod zrkadlo. Takže to je ten dôvod, prečo všetko vo vlogu padá vždy. Prečo to nedrží? Mám tu takto marsejské mydlo, čo som dostala od maminky do tohto bytu a takto to drhnem, lebo proste som posunula zo stolom a normálne, hej, káves hneď na podložke, hej, to vždycky chcete pri prvom použití. Milujem. Idem to takto dať dole, plus potom to hodím do pračky, keď budeme mať prací prášok. Každopádne, vec je taká, že ja za chvíľu idem do nahrávacieho štúdia. Lebo si pre vás chystám jednu vec, úplne to milujem, akurát sa teraz pôjdu na... ja mám vždycky pocit, že mi bude vidieť prsia. Akurát dneska sa bude nahrávať prvý nástroj a to bude basová gitara. Postupne tento týždeň sa idú nahrávať hudobné nástroje, pretože to vyzerá tak, že budem mať song. A fakt, guys, tento song bude vážne, že dobrý. Viete, mala som Neverím, proste Popíček, Viem, kde ťa stále môžem nájsť, chápete takéto veci, ale toto bude akože nadúpané, tam vravím, hej, to bude fakt banger. Bude to mať energy, bude to mať drive, takže strašne sa na to teším. Veľmi ma to baví, má to veľmi chytlavý refrén. A akurát ma mrzí, že dneska som sa tak divne vyspala, no nie že dneska, ono je to viacero dní, kedy som sa tak proste debilne vyspala, hej, že neviem vstať z postele, ale vidíte, zapal som kameru a už som úplne v pohode. Can we talk about... Prečo rozprávam anglicky? Môžeme sa porozprávať niekedy o tom, akú depku vie mať človek po tom, ako sa presťahuje. O tom, že chápete, máte radosť z toho, že oh my god, presťahovala som to nábytok, oh my god, nové prostredie, ale vám sa absolútne nechce robiť na tomto byte potom. Vy máte ako keby prvé 2, 3, 4 týždne, proste mesiac, máte ako keby ten vibe z toho, že wow, niečo nové. Ale už tu nejako fungujem, už si ako keby zvykám na to, že je tu taký neporiadok a začína to moja hlava ako keby tak akceptovať. Ja mám naplánované napríklad, ako krásne bude vyzerať moje štúdiko, na ktorom by som chcela zapracovať. Alebo proste rôzne miestnosti, už máme objednaný gauč každopádne. Tento gauč, hej? Nevieme, ako nám to fitne do obývačky, pretože je vraj úplne že obrovský, ale je to modulárny gauč, čo znamená, že proste rôzny diel môžeme dať proste jak chceme, hej? Po obývačke. Ale každopádne mali sme veľmi veľký problém s hľadaním gauču, lebo my máme tak blbý tvar našej obývačky, alebo proste naša obývačka je malá, než ľudia majú obvyklé obývačky, hej? Tým, že je to akože pevná podložka, no tak jedine takto sa mi to podarilo zmeniť. Určite to vyzerá lepšie, než to vyzeralo predtým. Ono možno aj tu dole toho, tak to si robíš za mňa prdel, to čo je? Ty vole, tak to musím aj z tejto druhej strany. Kebyže nemám toto marsejské mydlo, tak ja neviem, čo by som robila s týmto tu. Ja by som normálne sa rozplakala na debky. Dobre, dám to niekam ku vani a... Krásny slnečný deň je to dnes. Normálne som robila nejaké cviky na bruchu. Já jsem si říkal, proč tady byla. Jo, lebo som včera si robila nejaké belly workouts. Asi robila? Som robila. Já jsem asi robila. Matia, ste ešte nevideli s novým účesom? Asi ne, zatím, ježiš, to je strašný účes, já jsem teď vstal. Messy bitch! To veci máme na zemi preto, napríklad toto a tak, lebo my sme si robili, ako keby merali rozmery toho gauča, hej, že ako by to vyzeralo. A asi to bude vyzerať fajn, ale bude to vyzerať tak zaujímavo, že ten gauč bude fakt, že obrovský, fakt gigantický. A ja viem, že som nadávala na tú lenošku, že tu je pod schodami a radšej, že by som tu dala knihovňu, ale je pravda,
pravda, že každý, kto zatiaľ u nás spal, tak spínkal tu. Takže je to veľmi využívané. Idem sa osprchovať a naličiť. Guys, môj fitček, mám tu môj merch, Romanticizing Small Moments. Pozrite sa na clarissa.sk, milujem to. Potrebujem tam byť za 20 minút, takže idem si rýchlo objednať asi tágo. Vidíme sa v štúdiu? Čaute guys, tak už som v štúdiu a pozrite, kto tam je. To hňub, ja neviem, ako sa to zase dostal, proste ja sa ho nezbavím nikdy. Chrávi sa. Inak to na kamere vyzerá úplne nádherne, tieto ledky. Takýmto štýlom si chcem urobiť aj ja doma svoje študíko. No to si moc lenivá a nemáš love. Chápete? Dneska ideme nahrávať basovú linku, to som vám možno vravela, takže ideme si natočiť nejaké behind the scenes. Ja sa strašne teším, ja som rada, že toto všetko točím, lebo keď sa na to budem spätne pozerať, to bude nádherné úplne a úplne ma to dojme. Musíme si najmať profesionálnych hudobníkov, pretože zahral by som to ja, ale ja som trošku noob. To určite. Preto musíme si nájsť profíkov, aby sme to nenahrávali 30 hodín. Tu príde ešte jeden môj kamarát Basák, tak... Ale je tiež profík. Hej, on je mega. Budú dva profíci. Keď tu príde producent, tak to bude traja profíci. Len ja som tu kkt. Snoop teraz. No ty si tiež iniciátor tohto projektu. Lebo miluješ J-pop. V podstate no ja Kláre hovorím, čo by mohla nahrať a taktiež manažujem to, aby aj proste ľudia zo zahraničia na základe jej tónov, ona si spieva, že Ja tak to zniem presne. a toto proste potom posielam typko na Fiverr a platím ich za to, aby mi vytvorili noty. A potom tie noty pošlem Kláre, jej hudobníkom a nahrávame. Tak to rozhadzujeme siete a skúšame rôzne veci. To ešte musíš mať nejakú songu. Musím, tomu ver, ja sa strašne teším. Už som vysvetľovala ľuďom, že to bude mať úplne iný vibe. MHD už zase mešká a ja ženiem, ja nepočkám, spoj mi ušiel priamo pred nosom, ale láska nie, tá ani náhodou. Se mešká a ja bežím, ja nepočkám, dovedú. Yes, to je dobré, čo tiebe? Tik-tak, tik. Jo. To mi príde strašne cringe. To nechcem ľutovať. To je dobré, hej kámo. Myslíš, že ten text není cringe tu? Samo nepočúva význam textu. Skúsime. Takto z pesničky nemusia mať v kovu prípadoch ani význam, že? Tu mám dve varianty. Že všetky tie cesty viedli práve sem. A potom refrén. To bude dobre, kámo. Uvidíme, jak to zahrajú hudobníci, no. Bez Čau. Už to je nejaký piatoček, to si bol u mňa na OK, celá táto nahrávacia session trvala asi 3 hodiny. Potom som si dala videohovor s mamkou a išla som do random sushi reštaurácie, čo bola blízko tohto štúdia a veľmi veľa sme vám toho vyspoilerovali, takže máte sa na čo tešiť. Jízdě do stanice nebo hostivář. Dúfam, že ma počuť. Včera sme s Maťom na ceste za našimi kamarátmi, ktorí sú v Českom rozhlase. Ja som tam, neviem, že či niekedy bola, takže pre mňa to bude taký first experience. Matej tam občas daboval. Áno, nahrával som rozhlase. Teraz sme boli v autobuse, ten autobus bol crazy, lebo ten autobus sa driftoval, ale bola tam jedna pani, ktorá proste sedela na... Na čo to hlasí znova? Ide o to, že tá pani sedela na 2 stoličkách, nikto cez ňu si nemohol sadnúť na jedno voľné miesto, čo bolo voľné. Ale ma to mrzelo, ja som sa k nej prihovorila, že hej, neviete ako nejak uvoľní miesto alebo niečo také. Bola také, že ja vás klidne pustím, ale mne to bolo blbé v rámci tých starších ľudí, chápete, že čo stoja v tom autobuse, ten autobus proste driftuje. Niektorí ľudia proste nevedia sa tak udržať v tom autobuse. My sme mladí, hej. Niektoré babičky proste sa tam držali a kymácali a mňa to z toho princípu mrzelo. Zahrala? To si ty. To som ja momentálne, vidíte, aké mám tričko. Včera prišla z Vintidu. Somewhere Prague Metro Aesthetics. Nastupuje tu veľmi veľa ľudí a detí, takže nechcem, aby som mal žltý dolár. OK, vystúpili sme cez nejaký východ metra, čo sme s Maťom v živote nevyšli, jo. Takto teraz vyzerá Václavské námestie. Je strašne rozmrdané, ale niekedy to bývalo aj horšie. Tu som strávila veľmi veľa času, keď som sa učila na absolutória. Doslova fakt veľmi veľa som sa dochodila doučovať s jedným môjim spolužiakom, ale letná Praha je nádherná, čo ti dáva. Milujem toto sané počasie. Nie je ani teplo, ani zima. Ja sa tu bojím, či tu nejde aj nejaká tramvaj a tu vlastne je to celé obmedzené. V skutočnosti fungovať v Prahe nie je až tak odlišné, ako funguje na východnom Slovensku. Viete, ako tu máte kopce? Viete, ako tu musíte niekedy chodiť do kopcov? Boli ste niekedy na Žižkove? To je crazy. Čo má spoločné Praha s východom? Tieto kopce. OK guys, už sme po. Teraz ideme domov. Ja som hľadala nejakú reštauráciu, ktorá by bola take away, ale normálne nič mi nevedelo nájsť. Ja sa Klári zeptám, Áno, na čo sa ma zeptáš? že nahradíš, máme místo potom v papíru. Čože? Jo. Ja som úplne blbá, ale kľudne. Skúšam tieto gyosky. Vyzerajú takto z Lidlu a dúfam, že budú dobré.
Tie gyozky boli veľmi dobré. Opekla som si ich najprv na panvici a potom som tam dala vodu. A boli veľmi crunchy, veľmi chutné, trošku pálivé, ale určite odporúčam. A ja som si spomenula na to, že mi chýba ako keby zrkadlo od kozmetického stolíku. Plus chcem tam ešte nájsť nejaké organizéry, aby som tam pekne mala naukladané parfémy. Takže idem sa na to pozrieť, skúsim niečo nájsť. Tak toto vyzerá brutálne. Čo ti dáva? Je to veľmi podobné, ale nie je to tak gičové ako to, čo som mala predtým. A je to menšie. Ja nepotrebujem nejaké brutálne obrovské zrkadlo. Dobre, takže toto je 48 cm. No a toto, počkaj, toto je maximálne 55. Kamu, ja neviem, čo je šírka, čo je výška. To by asi sedelo. Let's go. Dobře. Takže ako prvú vec, čo by som mala urobiť, je jednoznačne určenie si políc, čo by bolo na čo. Takže jednoznačne, to ja som trošku zmetená, pretože neviem, či mám mať nohavice v týchto šuplíkoch, alebo v šuplíkoch, čo sú tu. Takto, hej. Takže trošku som zmetená, že kde mám mať také, že nohavice a tak. Spodné prádlo a také, že gaťky a neviem, aké serajdy. Určite to vychádza, aby to bolo niekde v týchto šuplíkoch. Jednoznačne, hej. Už tu mám uložené ponožky. Určite spodná bielizeň a tieto ponožky mám pokrabičkované, hej. Vidíte, nemám ponožky len tak na voľno porozhadzované, ale mám to tu takto v krabičke. Musím si aj to nejako ešte zorganizovať poriadne, lebo toto je proste tiež úplne ponožky na random a nejaké by som mohla povyhadzovať, lebo niektoré sú už deravé. Neviem, prečo ich tam furt ukladám. A vidím, že tu už som dávala ako keby spodný diel. Premýšľam nad tým za prvé, že či tieto veci, čo tu práve vidím, chcem vôbec ešte stále nosiť. Celkom mi to aj vychádza. Viete čo? Ja to zatiaľ budem robiť tak, že svetre budem skladať tu. Ježiš, tu mám pyžama, úplne messy to. Nebojte sa, bude to dobre zorganizované. Teraz mi niekto na Instagrame napísal, že to tam taký bordel máte. No jasne, keď sme sa presťahovali, čo si myslíš, že to bude luxusné? Kebyže mám na to ľudí, kebyže mám milióny, len im zaplatím, že všetko mi to zorganizujte. Vytriete mi veci na Vinted. Normálne prečítajte mi v hlave, že aké oblečenie chcem a aké nie. Kľudne, to by sme mali hneď. Akurát takto život nefunguje. Ja nie som boháč. OK guys, doniesla som si tu tieto moje ikonické rifle a idem ich uložiť tam na miesto. Mary, Áno? nemůžeme se dohodnout, co uděláme k večer a jak budeme postupovat dále. Dobre, tak doskladám rifle a idem za tebou, ju? Guys, dokončila som večeru. Pozrite sa na tú nádheru. Máme tu takto mäsko s omáčkou, rejži a máme tu brokoličku. Vypadá to naprosto úžasně. Večeru sme trošku museli poupratovať, pretože už sa tam decentne hromadili veci a nedalo sa tam fungovať. OK guys, je 23:30. A pozrite sa, ako sa nám toto s Maťom podarilo nejako poupratovať, hej, decentne trošku. Nové podložky už máme takto na stole. Už som všetko prádlo dala preč. Táto pohovka sa bude predávať na Facebook Marketplace, ešte toto ide odniesť do skrine. Ja už som veľmi unavená, chcela som ešte aj povysávať, proste poumývať, umyť kuchynskú linku, všetko, ale ja už som tak unavená. Ten dnešok v tom štúdiu bol tak veľmi náročný, že proste nevládzam, už chcem spať. Dobré ránko ľudia, máme tu druhý deň, je za chvíľu 10 hodín, teda nie za chvíľu, už je po 10. Toto sú moje raňajky, toto sú moje úplne že anti-raňajky. Milujem jesť na raňajky bielkoviny, hej, také že vajíčka alebo kotič mi došiel. A vajíčka vám nejaké v chladničke, ale extrémne staré, takže neviem. Dala som si tu takú rýžovú masku, hej, ja vám ju ukážem. Táto japonská maska je najvirálnejšia v Japonsku, je to proste čistá rýža a takto si ju dávate vonku z tohto balíčku, to vyzerá úplne ako jedlo. A dala som si to tu takto dole, pretože trošku ma tam ako keby štekli jedna výrážka a ako keby sa to tam louky zapaľovalo. Minule som si to dala pred make-upom a bola som neuveriteľne spokojná. Ja vám vravím, keď mi toto dojde, ja pôjdem pravdepodobne do Japonska iba kvôli tomuto. To idem hľadať na Amazone a takže či to náhodou nie, ale moja pleť bola tak veľmi dobrá. Ja neviem, kedy tak dobre som mala napapanú tú moju pleť. Milujem ráno v tomto byte. Pozrite sa na to, tá zeleň, kvetinky. Každopádne YouTube je insane. YouTube, hej, to vám asi nikto neukazuje. Na YouTube je tzv. AB testovanie miniatúr, hej. Ja mám tu rôzne varianty toho, že si môžem nastaviť, že proste 3 varianty miniatúr a potom uvidím percentuálne, ako sa to ľuďom páči. Mohli ste vidieť, že som mala túto miniatúru, čo sa mne osobne najviac páčila. Potom toto odpadnete, to mi vygeneroval YouTube. YouTube má novú funkciu, že vám vie urobiť podľa obsahu videa miniatúru. What? No a potom túto miniatúru, ktorú som tiež robila sama. A ja vlastne tie miniatúry prepínam, pretože ono viac sa to video odporúča a proste som happy a chcem sa ľuďom neustále pripomínať, že máme to na vlog. A mne sa osobne najviac páči táto miniatúra alebo táto. Neviem sa rozhodnúť. A to najmä kvôli tomu, že som to robila ja. Ale keď sa pozrieme na tie percentá, toto má 32,4, čo mi príde také, že však tá miniatúra není zlá. Ale potom pozrite sa táto AI a toto.
Ono to súperí o 0,2%. Halo? Som si skúsila dať ako keby cez YouTube, že mi navrhol, že že dáme ti vygenerovať ďalšiu miniatúru. Halo? Ako aha. Objektívne, tá miniatúra vôbec nie je zlá. Fakt je celkom fajn a premýšľam, že keďže mi to YouTube odporúča, že si to mám dať a že mi to navýši views, no tak prečo nie? Ale mňa to len desí, že niekedy, keď som bola na YouTube, proste viete, malá Clarisa, 2021-2022 ja som sa normálne drela každý večer s jednou miniatúrou. Fakt som dala do toho celé moje srdce, všetko a normálne teraz to vie urobiť aj za pár sekúnd. Hej, ako je to, ježiš, a za mnou to vidíte takto chlastne, my vôbec Maťou nepijeme, to sme dostali dávno, akurát nevieme, čo s tým robiť a vždycky si dá niekto z toho, keď niekto k nám príde na návštevu. A prosím vás pekne, tu už som presúvala súbory, ktoré ste práve videli v tomto videu, pretože som išla strihať tento vlog. Guys, neuveríte tomu, my ideme mať vozíkom do Alza Boxu pre balíčky, pretože auto mám vo Fiat servise na Slovensku a nemáme auto a musíme ísť takto pre balíčky. Ideme cez celú Prahu autobusom vziať obrovské balíčky z Alzy. My tam máme také, že monitor, hej. To som zvedavá, jak ponesieme. Máme tu aj veľkú tašku pre istotu. Ty vole. Kam mne to vezete, vole? Že tu spadnem do hlavnej cesty, máte. Takže brzdí, ja spadnem. Ale má to niečo do seba. Sa tak prechádzaš po Prahe a pozeráš, že čo je nové. No my sme sa teraz veľmi rozautičkovali, nie? To teda. Jak za našich studentských let. OK, našla som na Alze tieto masky, ako som si pochvaľovala. Plus som si ešte kúpila jeden konektor. A teraz ideme do ďalšieho Alza Boxu a ten bude masaker. Toto sú ešte malé veci. Tak to som zvedavá. Ja si myslím, hej, že to bude tu, v tomto Ačku. Prosím, no poďme. Jedna z toho toto. Nie, tam bude ten monitor. OK, tak škoda, že to nebolo tam. OK. Tohle přemýšlím, asi dáme tý tašky. Keď takto zabalíme do toho, ak by pršala. Už sa to roztrhlo? What? Ty si to kúpil použité? What? Pokračovanie vo vyzdvihovaní. Obrovské, že tu televízor môže byť, ne? No dobré. Ono sa postupne tak otvárajú. Tady máme ty ramena. Tak tie budú ťažké. To je sranda, ale toto. Let's go. OK, to máme. Super, že sme vzali ten vozík, že to vôbec máme. A sú tam nejaké ďalšie veci? Nie sú, OK. Ďalšie? O, tu, OK. 8 balíků, díky boxíku. Tu tašku asi člověče, na tohle bych plně dal. Mám ju na sebe. Je to sice malinký serepetičky, ale počkej. Youtuberi sú zbohatlíci, my si všetko objednávame domov. Ne, my využívame Alza Boxy a máme takto tašky. Ten Alzák, čo to viezol, podľa mňa musel ošedivieť z našej zásilky. Co je tohle? Dobre. Díky. Shut up! Počkaj, tak normálne, počkaj, daj túto tašku. Tá má dlhé poutka, čo znamená, a to môžeš obmotať nejak o toto. Tak, nedá sa toto viac sklopiť? Dalo, áno, OK, máme to. Banger. A dobře si to vezme. Budeme muset nějak do auta. Ne. Stratil sa kocour. Pušok, ne. To už je dlouho ztracený. Od 14.7. Nájdite ho. O, ale pekne to tu je. Úplne normálne sa cítim, ako keby som bola ani nie v Prahe. Máme to. Banger. Toho som sa bala najviac. Takže najlepšia investícia roka vyhráva vozík! 100%. Hlavně mě už přišel dneska i ten IKEA nábytek, takže stavění. Guys, stala sa taká vec, že ja vám poviem, že my s Maťou momentálne fungujeme tak, že zo sekundy na sekundu sa niečo stane. Pozrite sa, čo sa práve teraz stalo. Spadla zo steny táto komoda. A sme maximálne presvedčení o tom, že ju tu nechceme. Bola hrozná, bola tu iba na pár týchto šrúbkach nejak držala. Takže hej, je to komoda z môjho bytu. Chcela som ju využiť, pretože mi prišlo, že tu do bytu celkom aj ladí. Vidíte, drevo proste ladí. Mrzí nás, že aj ten gauč, čo nám má prísť teraz v pondelok alebo v útorok, tak sme prispôsobili práve kvôli rozmerom tej komody, aby sme mohli správne nejako otvoriť a tak, ale jednoducho stalo sa toto. Budeme musieť zavolať majstra na to, aby nám zaďalali proste tieto diery po šrúbkach a musíme nájsť nejakú alternatívu. Komoda je zozadu určite poškodená, vylomená a proste vyhodíme ju. Od začiatku sa mne pozdávalo, že je to niečo dobré. Hrúza, takže teraz toto riešim. Jo, každopádne s mojím kamarátom sme robili cable management, konečne sme už zapojili počítač a ukážem vám v ďalšom videu, ako dopadne styling môjho štúdia. Neuveriteľne sa na
na to teším. Guys, toto je moja vizáž, keď strieľam video, hej. Som úplne uťahaná. Pokiaľ ste tento vlog dopozerali až sem, tak mi napíšte do komentárov mandarinka. Guys, teším sa na ďalší diel. V ďalšom dieli by sme mohli stylovať štúdio. Ukážem vám viac z môjho nového songu. Akurát teraz idem do nahrávacieho štúdia, len sa ešte musím naličiť a všetko. A natočím vám tam nejaké zábery. Pokiaľ to pôjde podľa našich plánov, tak by song mohol byť už v septembri. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Určite mi napíšte do komentárov nejaké ideas na tento beat. Čakáme ešte za gaučom, takže to bude, wow, to bude veľká slavnosť. To bude veľká udalosť v tomto byte, že tu v obývačke bude gauče. A vidíte, už tú komodu nemáme. Jo. A ja sa budem tešiť u ďalšie videjka. Majte sa.